Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Čaká nás intro menom Lepší svet. You repaired the monolith. Great job. Opravila si monolit, skvelá práca. And it was all done with code. It's that powerful. A to všetko si urobila vďaka kódu. Kód je mocný. Coding was a way of life many centuries ago. Kodovanie bolo v živote, v každodennom živote pred mnohými storočiami. They used coding to help farmers track crops and weather. That way they could grow better fruits and vegetables. Používali ho aj farmári, pomáhalo im dosiahnuť lepšiu úrodu vďaka tomu, že sa sledovalo aj počasie. Dokázali vypestovať lepšie ovocie a zeleninu. They used technology to make medicine and help sick people feel better. Táto technológia sa používala aj v medicíne, v lekárstve. Dokázali sa vytvoriť lepšie lieky. Coding was used to tell stories and teach others. Kodovanie sa používalo aj pri rozprávaní príbehov a pri vyučovaní. But most of all, coding helped everyone practice their problem-solving skills so that they could tackle anything that came their way. Kodovanie však slúžilo hlavne na to, aby si každý mohol vyskúšať spôsob riešenia problémov a to im pomohlo v riešení problémov každodenného života. That does sound helpful, but why haven't I heard of it before now? Vyzerá to byť v poriadku, ale prečo som o tom nikdy nepočula? I don't know why it disappeared. In all my research, there was only some vague things about a great war a long time ago that wiped out all knowledge of coding. Neviem celkom presne, čo sa stalo, ale viem o nejakej veľkej vojne. A po tejto vojne všetky vedomosti, všetky kodovacie vedomosti sa stratili. I also don't know why you and Astra are the only ones who can use it. Now she's gone and it's up to you. Neviem ani prečo je to tak, že iba ty a Astra môžete používať ten Akodus. Astra odišla a všetko teraz záleží na tebe. That's a big responsibility. To je. Let's see if I got it all. To je veľká zodpovednosť. Pozrime sa, či to všetko chápem. A intro menom Lepší svet je za nami.